23.11. o 12:37 greenwichského času plus 1 hodina sme dosiahli vrchol Terryho chata 2015 metrov nad morom. A to všetko bez podpory kyslíka a šerpov. Sme dvaja asi z 300 000 ľudí na tejto planete, ktorým sa to podarilo. Je to neopísateľný zážitok. Chcem sa poďakovať všetkým sponzorom, bez ktorej podpory by naša 7-mesačná príprava na tento výstup vyšla na zmar. Ide o spoločnosť Penam, ktorá poskytla 4 rožky, Kaufland, ktorý poskytol pažitkovú natierku, ďalej určite popradský pigi čaj. Ešte raz ďakujem. Dokázali sme to.